Ahojte, tu je Cite Joker. Toto video je o tom, že budem hodnotiť značky aut. Ja som na Dealmaker a Dealmaker je hodnotenie veci, takže ideme do toho. Toto hodnotenie aut, to je podľa toho, aké to je. Tu je super, veľmi dobre, premiérne, nič moc, odpad, neviem. Takže ideme na Fiat. A Fiat sú väčšie také malé auta. Tak by som povedal, že Fiat je nič moc zatiaľ. Alfa Romeo, tak premiérne. Aura toto neviem asi. Citroën, to je dobré auto. Toto nepoznám, ani toto nepoznám. Asi toto tu, ale také premiérne by som dal. Chevrolet môže byť dobré, veľmi dobré auto. Honda je tak super, môj rodič vlastní Hondu. A toto značka, neviem čo to je. A to Bukini, veľmi dobré. Jaguar, by som povedal, že super. Hyundai, dobré auto. Citroën, dobré. Renault, pardon. Enko nepoznám. Kia môže byť veľmi dobré auto. BMW super. Volkswagen super. Ferrari super. Aj Ford. Mazda dobré auto. Môže aj Audi. Toyota môže byť dobré auto. OK. Čo si vyberieme ešte? Napríklad to som nejazdil, toto viem, a môže byť veľmi dobré auto. Lamborghini je super auto a Tesla nič moc. A toto určite na odpad. Toto auto Smart je na odpad, lebo to je maličké auto. Žiadne veľké auto není. Takže čo som videl, tak môže byť asi dobré, ja som nejazdil. Suzuki je veľmi dobré a myslím, že Mitsubishi môže byť tiež super auto a Opel dobré, Nissan veľmi dobré, myslím, že Peugeot veľmi dobré, Dacia o ničom. Volkswagen je veľmi dobré auto. Toto nepoznám. Videl som, ale to je odpad. Toto nepoznám. Toto nič moc. Toto nepoznám. Neviem. Tam toto, čo nepoznám. Dám, čo také nepoznám značky. To je čo asi. Myslím, že asi by som dal premiérne, bo to neviem, to nepoznám. Hammer je veľmi dobré auto, toto je veľmi vysoké auto a také dlhé, že môže ísť aj cez areál a mini je odpad. Keď mini auto je o ničom, malé auto. Toto tiež odpad o ničom, toto nepoznám asi. Lincoln nepoznám, toto môže byť veľmi dobré auto, Volvo môže byť veľmi dobré auto, Jeep, že je veľmi dobré, alebo skôr super. Subaru, veľmi dobré, toto nepoznám, neviem, a Porsche bude super auto. A toto nepoznám, lebo neviem, čo to je za značku, toto nepoznám. A to by som asi nepoznal, ani toto nepoznám.
Asi nie toto. Toto nepoznám. Lexus môže byť premiérne, alebo skôr dobré. Land Rover veľmi dobré. Alebo skôr ešte super. Takže to je toto celá mapa o toto hodnotenie. Keď super je auta Honda, Jaguar, BMW, Mercedes, Benz, Ferrari, Ford, Audi, Toyota, Lamborghini, Mitsubishi, Jeep, Porsche a Land Rover. Veľmi dobré auta sú Chevrolet, Bugatti, Kia, GMC, Suzuki, Nissan, Peugeot, Volkswagen, Hammer, 300 chcem to vysloviť, ale nevidím tak dobre ako vidím, ale nejak to môj vysloviť, pardon, ja nie som tak dobrý angličtina, ale po anglicky viem, po anglicky viem. Volvo, Subaru, dobré auta je Citroën, Hyundai, Renault, Mazda, Dodge, Opel, Lexus. A premiérne je Alfa Romeo, Rolls-Royce, a toto jedno neviem. A nič moc je Fiat, Tesla, Infiniti. A odpad je Smart, Lacia, Citroen, no to je jedno, Mini, a neviem to je, že tu sú značky, to nepoznám, napríklad tieto, keď vidíte vy. Nemusím hovoriť veľa. Takže tu sú značky, čo nepoznám, neviem, alebo neviem čo. A tu sú tie auta, čo poznám. Od super do odpadu, to je toto, tu sú tie auta, čo poznám ako Škoda, keď by bola auto Škoda, tak by bolo veľmi super. A Škoda tu nie je, tak by som, keď bolo, tak by som dal super. A tu sú tie značky, čo poznám, a keď nepoznám, to aj neviem. Takže hotovo a tak už toto všetko. Už nič viacej není. Zatiaľ nie som odborník, ale som povedal svoj názor o hodnotení značky aut. Takže ste sledovali video, takže nezabudnite dať odber, like a koment na môj YouTube kanál a chcem povedať, že nezabudnite začať sledovať na Twitch, na X, Instagram alebo také, že vy ste a ešte na facebookovej stránke CJ Joker, takže tak už ste sledovali moje video, zatiaľ už na dnes už je všetko, na dnes sa s vami ručím a uvidíme sa až na budúce. Čau.